generácii. Kurčę viac vodné fajky. A ty čo zanecháš? Dajte vodné fajky sem. Čo zanecháš ty budúcej generácii? No veľho, keď koľko do piči, si všetko zarobia sami. Hovno veľkej nechám. Nech si zarobia, ne? Do piči, čo ja som charita? Ešte nemáš hotové, to nemáš preč. Ako na to? Návod. Jau! Tento ty budeš natáčať video. Na tú školu. Veď to máš jasné. Ja to vidím tak, že naše video zo Spiškovák bude, že tak do nás natáča. Nech sa spijeme jak šupy. Ale by to malo dobre, bo také kvinka ešte jeba ani 18.